Dobrý deň, ahojte, vítajte vo výmenníku Jegorovo. Moje meno je Ondrej a som tu kultúrnym mediátorom. Výmenníky sa zapojili do projektu, ktorý organizuje magistrát mesta Košice a ide o projekt Šijeme rúška pre druhých. Ide o to, že ľudia z mesta Košic šijú rúška, ktoré potom budú distribuované ľuďom, ktorí ich potrebujú, čiže seniorom, ďalším zraniteľným skupinám, ale aj lekárom a lekárnikom a podobne. Mnohí z vás dostali už materiál, takéto obdĺžniky látky a šnúrku. Takže dnes si povieme, ako takéto rúško vyrobiť. Na výrobu jedného rúška potrebujeme obdĺžnik bavlnenej látky, plátna, 40 x 21 cm a 1,6 metra akejkoľvek šnúrky. V podstate začneme tak, že látku preložíme na poli a prešijeme túto časť. Celé to pretočíme na ruby, teda na lícovú stranu, ako bude finálne rúško. Teraz prichádza tá najzložitejšia a najzdlhavejšia fáza šitia rúška a to je žehlenie. Takže najprv si prežehlíme celú túto látku na strane, kde sme ju zošili, ale takisto aj na druhej strane. A na tých otvorených bokoch bude neskôr prišita šnúrka. Látku si preložíme na tretiny zhruba. Ten systém skladov môže byť rôzny, buď ako harmonika, alebo takto na tretiny. Mne prišlo najjednoduchšie, najefektívnejšie, čo sa týka výroby, aj estetiky, tento sklad na tretiny. A zase prežehlíme. Ak máme hrubšiu látku, tak prežehlíme aj druhú stranu, aby nám to pekne držalo tvar. Teraz zoberieme šnúrku, ktorú máme nastrihanú na dĺžku 80 cm. Nájdeme si zhruba stred a tento stred môžeme umiestniť buď do stredu, ale kľudne aj na jeden z rohov. A šnúrku dáme úplne na kraj rúška a dvakrát prehneme. Zase si to prežehlíme. Môžeme si to zašpendličkovať. Rúško si prehodíme a to isté spravíme na druhej strane. Pozor na to, aby dĺžka tých šnúrok bola rovnaká, hej? Čiže na jednej strane dlhšia a na jednej strane krátšia. A môžeme sa zase presunúť k šiacemu stroju a zošiť tieto dva švy. Tým, že jeden špendlík máme otočený tak a druhý zase naopak, tak sa nám budú pohodlne vyberať smerom ku nám. A tento koniec môžeme poriadne prešiť, druhú stranu to isté. Odstrihneme prebytočné šnúrky, teda nitky a rúško je hotové. Keď sme takýchto rúšok ušili viac, povedzme 15, 20, 50, 100, tak rúška prežehlíme a vložíme ich do igelitového sačku, zaviažeme a takto odovzdaný balíček môžeme buď odovzdať pracovníkom mestskej časti, v ktorej bývame, alebo vhodiť do tzv. Rúškoboxu. To sú tie modré kontajnery, také okate, ktoré nám na sídliskách pribudli, ktoré slúžia na to, aby sa v nich zberali čisté a nepoužité bavlnené rúška. Takže prosím, nehádzať tam nejaké jednorázové rúška alebo použité. Slúžia na to, aby občania, ktorí nám pomáhajú so šitím rúšok a ktorí sa do tohto projektu zapojili, aby nemuseli chodiť na úrady, ale mohli takto bezkontaktne odovzdať svoju prácu ďalej. Tieto boxy sú vlastne vyberané každé 2 dni a rúška sú odvezené na magistrát, kde sú dezinfikované a ďalej distribuované ľuďom, ktorí to najviac potrebujú, teda zraniteľným skupinám obyvateľstva,
Košíc, ale takisto aj zdravotníkom, lekárnikom a podobne. Takže to je z mojej strany na teraz všetko. Ďakujem vám pekne za pozornosť. No a kto by mal chuť zapojiť sa do tohto projektu Šijeme rúška pre druhých, tak materiál a svoju stovečku rúšok si môže vyzdvihnúť v výmenníku Štítova každý pondelok, stredu a piatok od 9. do 12. Tak vám prajem, nech vás vírusy obchádzajú a nech sa vám príjemne šije. Čaute.